Zastupiteľstvo PSK na rokovaní 11. decembra vyčlenilo 4 milióny eur na verejnoprospešné projekty v regiónoch. To je o 1 milión eur viac ako v tomto roku. Záujemcovia, obce, mestá, občianske združenia, neziskové organizácie, registrované cirkvi, právnické a fyzické osoby pôsobiace na území kraja môžu žiadať o finančnú podporu od 2. januára v 4 grantových programoch. Mňa teší, že dokázali sme nájsť zhodu a v primeraných sumách, výškach, mierach a programoch. Je to pre rozvoj kraja, je to pre rozvoj regiónu. Čo je novinkou, tak pre rok 2024 bola schválená aj výzva pre región, ktorá minulý rok kvôli finančným okolnostiam nebola zaradená do dotačných schém. Každá z grantových víziev má svoje programy, kde je špecifikovaný účel použitia. Cieľ všetkých dotácií je spoločný, a to podporiť rozvoj toho, ktorého okresu a zmysluplné aktivity žiadateľa o dotáciu. Vzhľadom na to, aká je neistá situácia v samosprávach v štáte celkovo, je veľmi fajn a naozaj si to veľmi ceníme ako poslanci, že sa podarilo nájsť 4 milióny eur ako celkový balík na všetky výzvy. Každá podpora regiónu je nielen tou podporou prvotnou, ktorá príde do regiónu, ale následne, dá sa povedať, aj generuje ďalšie pozitívne efekty a generuje nejaký rast ekonomický v rámci tohto regiónu. O úspešných projektoch vo výzve participatívny rozpočet bude znova rozhodovať verejnosť, a to prostredníctvom SMS hlasovania. Termín spustenia grantových schém PSK je stanovený na 2. január 2024 a čas na predloženie žiadostí je do 19. februára. Určite odporúčame v prvom rade naštudovať si podmienky výzvy a v prípade, ak bude mať akékoľvek nejasnosti ohľadom svojej žiadosti o poskytnutie dotácie, ktorú by chcel predložiť na PSK, odporúčame obrátiť sa priamo na osobnú konzultáciu. Žiadateľom budú k dispozícii pracovníci odboru projektového riadenia úradu PSK. Všetky informácie a formuláre budú zverejnené na webe krajskej samosprávy vucpo.sk. Poslanci krajského parlamentu schválili na decembrovom rokovaní rozpočet na nasledujúci kalendárny rok. Prešovský samosprávny kraj v ňom bude hospodáriť s rozpočtom 275 miliónov eur. Treba podotknúť, že ideme na tú hornú hranicu možností len z tohto dôvodu, že chceli sme a musíme zo zákona predkladať vyrovnaný rozpočet, preto aj kapitálové výdavky sú v nízkej hodnote. Náročné bolo zostaviť predovšetkým bežný rozpočet, a to s cieľom zachovať všetky organizácie, pracovné miesta a kompetencie aj s príjmami, ktoré krajskej samospráve prognózuje ministerstvo financií. Medziročne nám išli hore mzdy, išli nám hore prevádzkové výdavky spojené s energiami, ale aj s bežnou údržbou, čiže bolo veľmi, veľmi ťažké aj ten bežný rozpočet zostaviť. PSK v budúcom roku očakáva príjmy niečo nad 275 miliónov eur. V objeme vyše 270 miliónov eur je naplánovaná výdavková časť rozpočtu. Bežné výdavky sú vo výške viac ako 251 miliónov eur a kapitálové výdavky vo výške takmer 19 miliónov eur. Po započítaní finančných operácií bol rozpočet prijatý ako vyrovnaný. V multifunkčnom centre Savore Sigord sa konalo odborné podujatie, ktoré spojilo partnerov PSK v téme podpory a rozvoja ľudí žijúcich v generačnej chudobe. Diskutovalo na ňom vyše 60 zástupcov z mimovládnych organizácií, občianskych združení, ako aj verejnej správy a súkromného sektora. Workshop s partnermi na ceste k spoločnému cieľu predstavil príklady dobrej praxe v zamestnávaní a uplatnenia na trhu práce sociálne znevýhodnených obyvateľov kraja. Zároveň umožnil sieťovanie kľúčových partnerov, ktorí sa v danej téme angažujú. Príbeh medovnikárskeho majstra Jozefa Šandalu z Prešova a jedinečnú zbierku medovnikárskych foriem a náradia z jeho dielne prezentuje výstava Medovníkové Vianoce v Rákociho paláci, ktorú prináša Krajské múzeum v Prešove. Medovníkové Vianoce v Rákociho paláci sú príbehom medovníkarského majstra Jozefa Šandalu z Prešova. Za pernikárskeho majstra sa vyučil ako 16-ročný chlapec v roku 1918. Piekol nepretržite až do 50. roku. V tomto roku mu vtedajší režim jeho dielňu vzobral. Zobral.
Svoje remeslo už ďalej nemohol vykonávať a pracoval len ako cukrár s ostatnými prešovskými medovníkármi v komunálnych službách mesta Prešov. Jedinečná medovníkárska dielňa bola prevedená do zbierkového fondu Prešovského múzea, kde je dodnes. Medovníkové formy alebo rôzne to náčinie, ktoré patrí do dielni medovníkára, je veľmi vzácnym artiklom. Nie sú to predmety, ktoré sú zakúpené v starožitníctve niekde v zahraničí. Sú to predmety, ktoré patria do našej krajiny a ktoré vyrobili naši predkovia a používali ich preto, aby mali nielen sladký život, ale aj kvôli tomu, aby spravili niekomu radosť. Je to taký paradox. V dnešnej dobe medovníky sa viažu iba k vianočnému obdobiu. A v minulosti tomu tak nebolo. Medovníky sa viazali k najvýznamnejším udalostiam, ako boli trhy a jarmoky. Muzejníci chcú autentickou výstavou jedinečného mobiliáru medovnikárskeho majstra Šandalu zároveň ospravedlniť krivdy vtedajších rozhodnutí režimu, ktoré mali za následok ukončenie tradičnej remeselnej medovnikárskej výroby v Prešove. Som rada, že na také zabudnuté remeslo si niekto spomenul. To som ani vôbec nečakala niečo také. Viac menej ani rodičia nás do toho nezainteresovali, aké oni zase prežívali problémy. Súčasťou vernisáže výstavy bolo pečenie tradičných perníkov, aj keď bez receptúry posledného medovníkárskeho majstra z Prešova. Každý recept sa líši, aj medovníkársky majster Šandala mal svoj recept a bohužiaľ zobral si ho do hrobu. Medovníkárstvu sa v minulosti venovali výlučne muži. Dnes je to, by som povedala, že taká ženská záležitosť. Mal by voňať po mede, mal byť sladučky, tak až rozplývať sa na jazyku, aby to chutilo, aby pripomínalo Vianoce. Výstava, ktorú si môžete pozrieť do konca januára, ponúka tiež prezentáciu kolekcie cukrárskeho medeného riadu, mobiliár starých kuchyň, formičiek na odlievanie voskových predloh a papierových farebných tlačí na zdobenie perníkov.